Neviem, či sme live. Ako myslím si, že by sme mali byť, lebo som pustil. Že mám problém. Nečakanie. Naraz sa mi to jebali 3 veci. Prestala mi SIM karta, prestal mi ísť kábel. Milujem svoje IRL. Urobil som základnú chybu, urobil som jednu veľmi základnú chybu, len bolo strašne veľa toho. Bolo toho strašne veľa. Nič sa nestíhalo, strašne veľa vecí sa dialo a nestíhal som otestovať dnes backpack. A to je najzákladnejšia chyba, dámy a páni. Melita SIM karta prestala ísť. Evidentne som zobral zlý USB-C kábel, pretože ten USB-C kábel mi nedetekuje modem. Urobil som normálne, že 5 chyb po sebe. Nezobral som si náhradný kábel, nezobral som si Ethernet kábel. Z nejakého dôvodu nefunguje, vidíte, toto by malo svietiť na modro a ono to bliká. Počkajte, jednu vec môžem spraviť? Nie, nemôžem, to si odpojím teraz stream. Nie, neodpojím si, a nie, odpojím. Nenavidím sa. Jak som to teraz celé pozapínal, tak som zistil, že mi nejde to, nejde mi to. Sa aj zasekol vlastných rúk. Preblavný kút s jedlom a pitiem bude lepšie. True that. A je tam, počúvajte, je tam IRL streamerka s Gunram backpackom. A viete, čo sa najviac smejem? Jak spoznáte IRL streamera? Mala Gunram backpack a šupela. Videl som na jej tvári zúfalosť a niečo na telefóne robila. A videl som, jak tam písal ten solo, je písalo error. Hovorím si, že ženská, súcitím s tebou. Podobal sa? Počkaj, tak tu. To je... Čakajte, kliknem si, nech vidím. To je fotka, že to je fotka z Katovic. Náschval som si tam dal fotku z Katovic. Vítajte v lounge. Bobenka zabila. Streamuje a papka na zemi. Aspoň vieme, že není cukru. A ešte rešpektuje súkromie ostatných. Že ich nechce streamovať ako žeru. Zatiaľ, čo my Slováci to máme úplne piči. Nárvem ty kokos typkovi do papule kameru. Keby som ti teraz povedal, čo všetko mi chýba, tak sa rozplačeš so mnou. OK. Nie, grillovaná zeleninka. Aha, grilled vegetables, dobre, chcú si zmočiť. Cooked in herbal sauce. No, dobre, tak už máme iba herbal sauce. Fried rice with vegetables. OK. Herbal baked potatoes. OK. Zabijem vás. Falafel in mint sauce. Dobre. Grilled chicken in creamy. Asian beef with lemongrass. Dobre, tu máme nejakú polivočku Thai soup with chicken. A nie, to je tomato cream soup. No dobre, dáme si aspoň polievku teda. Zožerem proste 4 litre polievky, pohoda. Mám vôbec na výber niečo okrem džusu? Asi nie, že? Čo si dáme? Pomarančový džus. Čiže toto je moment, kedy by som bol rád nižší. Bo teraz by som, kebyže nemám 1,8 m, no, s týmito topánkami mám tak 1,89 m. Tak by sa mi hodilo, kebyže som takýto vysoký. To sa musím zohybať jak idiot. Čo som na diete? No nie, že tak je zo mňa vegetarián, keby ste chceli vedieť. Konečne aspoň niečo zdravšie budeš jesť. Vieš čo, nech si to najväčšia halúzie. Už táto, čo streamuje, non-stop nejakým spôsobom, bude to zne dementne, je pri mne. Včera na večeri vedľa mňa sedela, aj v buse vedľa mňa sedela, aj sem, keď sme išli pešo z hotela. Halus. A stolkuje. No, čakujte na to. Toto je nitro verzie. Sú nitro verzie, akože sú pekné, OK. A toto sú Predator. A dokonca, čakujte na to. Let's go! Predator kufer. Normálne rozmýšľam nad tým, že... Adam. Obávam sa, že tento príručný je veľký, alebo teda je hrubý, všimnite si. Že on mi príde, že on sa nebude zmestiť do toho hrajneráckého merača. Mám taký tichý tušák. Tento je zaujímavý. Máš aj s takou rúčkou. Tento mám, toto je taký starší, ale tento mám.
Toto je viac menej, vyzerá byť taká updatenutá verzia toho, čo mám teraz. Je taký menší, ale tento ma zaujal. Máte proste ruksak, klasicky, všetko fajn. Tu by bol vlastne Bellabox. Toto by som trošku customizoval. Tu by bol Bellabox. Tu máte vlastne ako keby z toho spravíte ako keby druhú taštičku. Všimnite si, máte ruksak a vy toto viete odpojiť. Vy viete toto odpojiť. A máte z toho druhú taštičku. A tu by bol stream. V tomto by bol stream a vedel by som to odpojiť a mať malé. To je proste top. Viete si to dať aj na opasok a viete to vlastne dať aj na takýto strep. Takže bola by to taká menšia taštička. A tu by som mal Bellabox, powerbanku, modemy, káble. Čiže toto by bolo na cestovanie a keď doletím, tak by som proste iba toto odpojil a bim. Volá sa Predator Extreme Backpack 18. Počúvajte, to som skôr odpadol. Pozerajte na to. Normálne urobili mapu Katovic. Teda spodku. Som sa rehotal. Tu sú vlastne Predator Accessories. Čo to je celkom zaujímavé? Viete picnúť telefón. Bezdrátovka evidentne. Toto je Nitro, predpokladám. Hej, to je Nitro. Ak viete, čo sranda? Že mi prídu tieto Nitro, táto Nitro myška, aj tá klávesnica mi príde lepšie ako Predator. A tu, chlapci moji zlatí, tu je iná house. Čekujte na to. Intel Core Ultra 9 275HX, Nvidia GeForce RTX 5090. Vlastne presne dodnes do 12. boli na tieto notebooky embargo. To sú Predator Helios Neo 16S, 16 a 18. Tieto Neo sú s 5070-kami, čo pozerám. To je Intel Core Ultra 9 275HX 5070 Titanium up to 5070, čiže to bude 5070 alebo 5070 Titanium, to sú vlastne tie Neo. A potom to sú tie najsilnejšie. Toto sú 16 palcové, 16, 16, 18, 18, 16, 16 a tamto sú tiež 16 a 18. To sú vlastne Predator Helios 18 a 16 a Predator Helios Neo 18 a 16. Je zaujímavé, že Predator išiel proste do grafik, no ale oni predpokladám, že to Intel má s nimi nejakú uzavretú spoluprácu, to sú vlastne tie Intel Arca. Tie mi vlastne blázni dávali aj do giveawayov. Vidíte? Vypýtam teraz na spustenie Devis Predator štúdia, vypýtam nejaké vecičky do kolesa. Ježi chlapci, vlastne táto mašina, čekujte na to. Nový Predator Orion 7000. Intel Core Ultra 9 285K, 5090 GPU. 128 GB DDR5 6400 a 6 TB PCIe SSD. A najväčšia halus, sme to tu zisťovali, že čo to je. Čakujte na to. Viete, čo to je? Viete, čo to je? To je SSD disk. To je SSDčko. To je hotswapové SSDčko. Akože dosť halus. Je to halus nespravené nože tu. Mega halus. To vyzerá. 5000 rada ti bude zbytočná. 45 000 je pri hrách, no nie, to je 20% lepšie čísla. Paťo, základné pravidlo. Vždy chceš to najnovšie. Otvorte Deviho wishlist. Ruksak. Kufor. Viete čo škoda, že tu není? Ten handheld, alebo teda tá, jak sa to volá? Steam Deck? Nie Steam Deck. Oni teraz predstavili tú konzolu maličku. Takto. Čiže dobre, takže máme ruksák, kufor, tá konzola. Toto je kolkatka, počkajte, toto je... A toto je Nitro, nie?
to je Nitro, či toto je Predator? Nie, počkaj, to tuším, že... už je tu voľne, nepomeň. Počkajte, ja som zvedavý, jak to vy uvidíte. Či vidíte to 3D? Ty kokos, to čo je? No tak mne je akože v celku nagrcanie. Kokos. Čiže jak to vidíte? Vidíte to tiež 3D? Je to také zvláštne, tak proste drbe mi to mozog. Je to halúzne. Vy to vidíte asi inak ako ja, no. Ono vlastne tu sú tie kamery. Tu sú tie kamery, ktoré zaznamenajú pohyb mojich očí a podľa toho to vytvára ten 3D. Aha, to sú nejaké ďalšie typy. Shit. Nie, to je piču. I think you also need to remember that for the Mongols, this was their first turn. Hej, jedine tu sa dá, lebo ak som vošiel do areny, tak to tam umrelo všetko. No, to je pohode. Len hovorím, jak vypadnem z tej Wi-Fi tu na, tak tam to zomre. V tej aréne to nejde, jo? Tam v tom aréne vôbec není šanca. Dobre, každý idem si to pozerať do tej arény, nech mám aspoň z toho niečo. Neviem, jak to bude zajtra za semifinále, ale skúsim toto vtedy nejako vymysleť a keď tak sa vidíme zajtra, jo? Užívajte, majte sa krásne a vidíme sa. Čaute.